Van Houten na koni Bolero de Berlín, jazdí za jazdecký klub Trenčín Nozdrkovce, pripraví sa Lea Kovalčíková na koni Kvíky Dubezis. Radka Slivková Bentley 0 trestných bodov a čas 70-91. V súťaži družstiev máme jedno družstvo už súťaž ukončenú a je to družstvo 1 zložení Nikola Mišiková Aladin 2, Barbora Fečková Gen a Lucia Koutová Vavo Norris a výsledok je po 2 kolách 8 trestných bodov. V prvom kole si zapísali 8, v druhom majú 2 nuly, takže znamená, že po 2 kolách majú 8 trestných bodov. Bardzo.